Toto je tá krásna predstava o cestovnom ruchu. Áno, na jednej strane mi to umožňuje cestovať a sú klienti, ktorí chcú mať aj nejaký taký živý ruch, poprípade nejaké poznávanie. Ja ako agentúra už ten balíček pripravený mám od cestovnej kancelárii. Skúste mi ale povedať, aká nejaká najnáročnejšia situácia sa vám stala s klientov, ktorú ste museli riešiť? Sme účtovná firma, ktorá sa denne pohybuje vo svete podnikania, financií a procesov, ktoré tvoria základ každej úspešnej firmy. V tomto podcaste sa preto venujeme témam, ktoré sú pre podnikateľov aktuálne, praktické a často je rozhodujúce. Rozprávame sa o účtovníctve, daniach, digitalizácii, HR personalistike, realitách či verejnom obstarávaní. Jednoducho o všetkom, čo ovplyvňuje podnikanie v praxi. Prinášame vám pohľady odborníkov, reálne skúsenosti a aj užitočné tipy, ktoré môžete využiť vo svojom biznise. Ak podnikáte, plánujete podnikať, alebo vás zaujíma, ako veci fungujú za oponou, ste na správnom mieste. Dobrý deň, vítajte pri ďalšej časti nášho Datalink podcastu. Dnes sa spoločne pozrieme do zákulisia cestovného ruchu. Budeme sa rozprávať o tom, čo reálne stojí za predajom dovoleniek, ako sa zmenilo chovanie klientov po covide, prečo peniaze na účte ešte nemusia znamenať reálny zisk pre cestovnú agentúru a čo všetko obnáša podnikanie v tomto odvetví. Naším dnešným hosťom je pani Gabriela Brezaniová z cestovnej agentúry Fénix. Pani Brezaniová, vítajte u nás v podcaste. Krásny deň, ďakujem, že som tu. Poďme si hneď na úvod povedať taký základný rozdiel. My sme to už spolu trošku riešili, že aký je rozdiel medzi cestovnou agentúrou a cestovnou kanceláriou? Tak toto je veľmi dôležitá vec, pretože cestovná kancelária tvorí zájazd. To znamená, že robí balíček služieb od dopravy cez ubytovanie, cez transfery a musí mať na toto poistenie insolventnosti alebo inak povedané poistenie voči úpadku cestovnej kancelárie. Cestovná agentúra na druhej strane vlastne sprostredkováva takýto predaj a nepotrebuje mať takéto poistenie insolventnosti, ale obidve tieto živnosti sú viazané, čiže aj cestovná kancelária a cestovná agentúra. Čiže musí byť na to dostatočná kvalifikácia a vzdelanie. Ako ste sa vôbec dostali k cestovnému ruchu? Čo vás k tomuto viedlo? Tak toto je taká humorná story. Keď som pred 23 rokmi ukončila matersku, ja som vyštudovaný chemický inžinier a so vzdelaním voda a vzduch, tak sa dnes smiem, že to je cestovný ruch. Tak prišiel môj brat a hovorí mi, založ si cestovnú agentúru. Priznám sa, že vôbec som nevedela v tej dobe, čo to znamená a na tú dobu mi bolo tiež nutné zodpovedného zástupca, ktorý by sa za mňa zaručil, aby som mohla túto cestovnú agentúru robiť a po nejakých rokoch, keď už som mala tú kvalifikáciu, tak už som plnohodnotný majiteľ cestovnej agentúry. Tak to je naozaj trošku Je to trošku od veci, ale... Čo ste vyštudovali a čo vás na tomto biznise najviac oslovilo, že ste si povedali, že OK, idem toto robiť? Je to taká dynamika. Dynamika, že každý deň sa deje čosi iné. Ja mnohokrát hovorím, že to je ako na burze, pretože ráno je situácia iná, večer je situácia iná, hlavne keď sa ponúk týka, tak je to stretnutie s ľuďmi, je to prežívanie v tých ich krásnych chvíľ pri dovolenke, sem tam aj tých negatívnych skúseností, ale je to vlastne každý deň, že som v kontakte s niekým iným. Mnoho ľudí si asi myslí, že keď proste ste majiteľka alebo pracujete v cestovnej agentúre, tak asi stále len cestujete. Že asi si chodíte len po dovolenkách a proste ste niekde stále pri mori. Realita môže byť asi iná. Skúste nám povedať, že ako vlastne vyzerá realita, že čo toto obnáša váš taký bežný pracovný deň. Tak toto je tá krásna predstava o cestovnom ruchu. Áno, na jednej strane mi to umožňuje cestovať do sveta, ale za účelom tým,
že idem spoznávať nielen krajinu, ale hlavne tie ubytovacie kapacity. Takže keď idem na služobnú cestu, bežne sa stáva, že prejdeme 10 hotelov, 15 hotelov, každý vám chce ukázať tú najkrajšiu izbu s najkrajším výhľadom, takže niekedy tá práca je naozaj ráno od 8 a prichádzame večer o 8 na hotel. Sem tam sa stane, že nestačíme si ani užiť toho mora, ale áno, je to o tom, že človek aj poznáva nové miesta a ja hovorím, že chceme zažiť pre tých klientov všetko, aj tie negatívne veci, aby sme im to vedeli potom sprostredkovať. Aj potom nejaké recenzie možno pre tých klientov. Tak, presne. O tom toto je. Poďme si teraz prejsť, čo sa vlastne deje od momentu, keď klient prejaví záujem o dovolenku. Čo teraz vlastne, pokiaľ vás osloví ako agentúru, čo sa teraz ďalej deje? Najlepšie je, keď klient teda vlastne príde alebo zatelefonuje a už má akú takú predstavu. Problémom je, keď klient nemá predstavu, je mu to jedno, kam chce ísť, išiel by aj k moru, išiel by aj do hôr, tak tam je to potom tá práca, že trošičku zložitejšia, lebo sem tam sme aj takí ako psychológovia, že pri kontakte s klientom, ale keď klient príde, najlepšie, že keď už by mal ten termín určený, dôležité pre koľko osôb, či ide sám, alebo či ide s rodinou, alebo či idú priatelia. Samozrejme je to preferencia, iný je klient, ktorý chce tráviť len chvíle pri mori a sú klienti, ktorí chcú mať aj nejaký taký živý ruch, po prípade nejaké poznávanie, tak to je veľmi dôležité. No a potom samozrejme ten cenový limit. Ten cenový limit je niekedy veľmi dôležitý, pretože mnohokrát je tá predstava o tom, že sú veľké očakávania, ale keď je ten cenový limit nie dostatočný, málo kedy sa vieme ako zmestiť do tých očakávaní. Uh-huh. Vy ste teraz načrtli to, že vlastne človek buď cestuje sám alebo s rodinou, že sú tam teda nejakí ľudia, ale poďme sa na to pozrieť z vášho uhla pohľadu. Koľko ľudí reálne v tomto procese je zapojených? Rieši niekto napríklad samostatne letenky, niekto možno hotel, alebo všetko robíte vy? Skúste nám toto trošku objasniť. Super, tak toto je presne ten rozdiel medzi tou cestovnou kanceláriou a cestovnou agentúrou. Ja ako agentúra už ten balíček pripravený mám od cestovnej kancelárie. To znamená, že viem, kedy sú lety, viem, kde je ubytovanie, viem, aký je transfer a keď sa mám pozrieť na cestovnú kanceláriu, tak tam áno. Tam je oddelenie, ktoré má na starosti letenky alebo vybavuje čartrové lety, alebo vybavuje pravidelné linky. Potom je oddelenie, ktoré má na starosti ubytovanie. Samozrejme, mnohokrát do toho vstupujú partneri, ktorí sú v zahraničí, ktorí majú tiež na starosti hotelové ubytovanie a sprostredkovávajú to vlastne tým našim cestovným kanceláriám. Pri tých väčších cestovných kanceláriách sú samozrejme, hovorím o oddeleniach, pri tých menších cestovných kanceláriách je to mnohokrát 1-2, čo to vlastne všetko majú pod kontrolou. Takže toto je rozdiel dôležitý. Ja ako cestovná agentúra, ku mne, keď klient príde a povie, chcem letiť do Grécka, predstavujem si, že to bude pri mori s pieskovou plážou, tak mu odporúčim hneď buď na Korfu, Olympská riviera, alebo nejaké časti Zakin, to sú takže tieto veci. Teraz samozrejme prichádza letná sezóna, čiže asi úplne, že top sezóna. Skúste mi ale povedať, aká nejaká najnáročnejšia situácia sa vám stala s klientov, ktorú ste museli riešiť napríklad aj za posledné obdobie? Vy už ste na začiatku načrtli ten COVID. To bola veľmi veľká akože proste situácia, kedy napríklad tí klienti boli odcestovaní v zahraničí. Bol napríklad problém, aby
sa, že dostali na Slovensko a v podstate niečo obdobné sa nám v menšom zopakovalo pred časom, kedy bola ten problém, alebo stále ešte je pretrvávací problém na Blízkom východe a vlastne klienti uviazli na letiskách. Avšak musím podotknúť, že tu je taký ten veľký rozdiel medzi tým, keď si klient skladá sám dovolenku a ide sám a keď ide cez cestovnú kanceláriu. Cestovná kancelária má povinnosť toho klienta priviesť na Slovensko a musím povedať, čo sa tejto poslednej doby týka, čo bolo na Blízkom východe, či už to bol Oman, či boli Spojené arabské emiráty, Katar. Cestovné kancelárie si svojich klientov na vlastné náklady priviezli na Slovensko všetci. Čo boli potom tie mediálne výstupy, tak tam naozaj to bolo, že tí klienti v podstate boli na tých letiskách, komunikovali to aj s ministerstvom zahraničných vecí. Avšak ja poviem tak, že netreba sa moc aj hnevať na tie štátne inštitúcie, pretože oni nemôžu vstupovať do vzťahu s leteckou spoločnosťou, nemôžu vstupovať do vzťahu s ubytovaním, ale presne toto sú také tie situácie, z ktorých máme všetci obavy a hrôzu. A ja môžem povedať tak, že naši klienti, čo leteli cez cestovné kancelárie, všetci sa vrátili proste do týždňa boli späť. Čiže ak už sme už načrtli teda toto obdobie po covide, myslíte si, že nejako sa všeobecne zmenilo chovanie tých klientov, že možno, že sú nejakí opatrnejší, tie dovolenky vyberajú, možno aj menej cestujú? Zmenilo sa nejako toto chovanie? Ja si v podstate myslím, že nie, keď mám porovnať po covidové, ale že tesne po covide, to boli tie 2 roky, kedy sa dalo cestovať. Zaznamenali sme veľký ako príliv nových klientov, dokonca klientov, ktorí nikdy neboli pri mori, pretože tá situácia bola taká, že každý si to chcel dopriať, lebo nevedel, čo bude zase o rok, o 2, o 3. Takže ten boom tesne po covide, rok, 2 bol, že naozaj cestovali rodiny s deťmi, ktorí v živote neboli pri mori a mali trebárs 17, 18 už ročné veľké deti. Samozrejme tým, že sa nám otvoril letecký koridor, tak klienti viac využívajú takéto krátkodobé cestovanie. Čiže idú sa pozrieť do Paríža, idú pozrieť do Londýna, idú pozrieť na deň, na 2 na Krétu. Takže podľa môjho názoru si myslím, že cestovanie je stále atraktívne, že nie je to tam, či raz sa ide viac a niekedy menej. Vždy to je aj od tej finančnej situácie, ale za mňa si myslím, že tí klienti cestujú stále. Cestovanie je super, áno, určite súhlasím. Poďme si teraz pozrieť dovolenky first minute versus last minute. Skúste nám povedať, čo je možno obľúbenejšie pre koho, pre aký typ, možno že rodiny alebo nejakého individuálneho cestovateľa, čo ovplyvňuje aj tieto rozhodovacie faktory. V first moment začína už niekedy v tomto dobe už októbri. Takže v októbri začínajú tie prvé ponuky od cestovných kancelárií a first moment ja odporúčam klientom, ktorí majú napríklad pevný termín a vedia, že majú trebárs tie celozávodné dovolenky. Za mňa sú to posledné 2 júlové, prvé 2 augustové týždne, kedy fakt je to veľmi akože prepeté. Ďalej sú to rodiny s deťmi, ktoré v podstate majú 2-3 detičky. Tieto rodinné izby sú naozaj veľmi rýchlo vypredané. Pri first momentoch sú aj veľmi výhodné trebárs zľavy na deti. Tam sú aj výhodné zľavy už priamo od hotelierov, ktoré končia niekedy vo februári, marci, takže tam tá vlna tých prvých first momentov naozaj ako je viac menej už ukončená. Potom poviem, že tak plynule to prechádza do tých last minute ponúk. Last minute ponuka je pre klientov, ktorí sú flexibilní. A ako ktorí si povedia, proste chceme ísť o týždeň na dovolenku alebo o deň, o 2, to je
je úplne ideálne. Ale vždy je to len taká, ja hovorím klientom, je to lotéria. Buď máte šťastie, alebo nemáte šťastie. Ak sú dve osoby, tam sa vždy dá niečo proste nájsť, ale keď mi príde partia, ktorá potrebuje 4 izby, tak tam je to, ja poviem, science fiction a tam je to málo kedy zrealizovateľné. Takže za mňa flexibilní klienti, ktorí si môžu zobrať dovolenku o týždeň, o dva, je im to jedno, že sa im to posúva, tak tým odporúčam, že môžu počkať na tú last minútku, ale samozrejme vyberajú už len z toho, čo je. A pri first momente samozrejme majú väčší čas na rozmyslenie, môžu si viac pozrieť destináciu, prečítať recenzie, porozprávať sa o tom. Nie je to taký vyslovene trak. Pri tých last minútkach, keď som povedala, že je to také dynamické, mne príde last minútka a o 15 minút môže byť cena úplne iná, alebo ten produkt už vôbec nemusí byť. Poviem takú humornú príhodu. Mala som pred sebou dvoch mladých klientov, vyberali si z 3 hotelov, tak prvý sa im páčil, tak idem do rezervačného systému, no už žiaľ, už nie je. No tak ešte z tých dvoch začali proste vyberať, tak teda ktorý by áno, ktorý by nie, tak si vybrali ten druhý, hovorím, už ani ten nebol. Tak už sme rýchlo utekali na ten tretí a to bolo v priebehu 15 minút. Takže preto to je, že mnohokrát sa nedá, môžete mi to ešte predĺžiť o hodinu. Niekedy sa dá, niekedy sa nedá, pretože na druhej strane je kopu kolegov mojich, ktorí čakajú na to, že sa uvoľní tá rezervácia pre toho jeho klienta. Takže je to aj pre klientov, že netreba dlho otáľať. Ak je tá správna ponuka, ak to v ňom zarezonuje a povie áno, toto je to práve, tak netreba čakať a treba ísť. Je to určite aj adrenalín. Toto je adrenalín. Pre mňa sú last minútky vyslovene adrenalín. Aj pre vás, ale... Toto je aj pre klientov. A ešte rozmýšľa, ako mnohokrát príde domov a začne čítať tie recenzie. Čo sme si to proste akože vybrali. Pri tých recenziách treba na nich dávať akože ohľad, ale treba tak, ako si máme brať informácie z viacerých zdrojov, aj tie recenzie netreba čítať z jedného zdroja. Treba si akože vybrať viacerých, aj tie zahraničné portály. Dnes už máme translátor, kde im to pekne preloží aj do slovenčiny, aby mali taký proste väčší prehľad o tom. A keď je 5 pozitívnych a 1 negatívna, ja si mnohokrát čítam tú negatívnu, čo im vadí. Niekedy to býva, že prídu na recepciu a viete, recepčný vás zle uvíta, tak už je celá dovolenka zle. Alebo ja neviem, na raňajky, na obed, na večer majú stále to isté, ale začnú vymenovávať od palaciniek, cez jogurty, cez koláče, tak ono treba každý deň si vybrať len nejakú vec a potom v podstate plnohodnotné all inclusive po celý čas. Áno. Ja sa chcem ešte opýtať na tú cenu, lebo samozrejme aj tá je kľúčová. Myslím si, že aj preto prichádza do týchto adrenalinových situácií, že tí ľudia to odkladajú, lebo si stále hovoria, že nejdem to ešte teraz bukovať, však tá cena ešte pôjde dole, počkám. A možno, že toto je aj také kľúčové, ale naopak teda aj pri tých first minútoch taktiež asi aj tá cena tiež rozhoduje. Takže skúste mi ešte toto, čo sa týka ceny, vysvetliť. Samozrejme. Už ako som hovorila, pri tých first moment cenách sú mnohokrát zvýhodnené trebárs ceny na dieťa. Bývajú, že dieťa úplne zdarma, alebo dieťa len za 1 euro, alebo sú len za letecké poplatky. Ja poviem, že to dieťa nikdy, že nie je zadarmo, aj keď tam vidíte to logo, že dieťa zdarma, lebo vždy nejaký ten poplatok sa za neho platí. Tak pri tých last minútkach je to naozaj oceniť tom, že čakáme, či cena padne, alebo či cena nepadne. Ťažko sa mi o tom proste hovorí, pretože klientovi nikdy nedokážem povedať, že nie, tá cena nepadne. Nie som jasnovidka, keby som mala by som to o to jednoduchšie. Tu skôr možno prichádza aj k tomu, že mnohokrát si tí klienti myslia, že tá last minútková cena je reálna cena za ten zájazd.
To vôbec nie je pravdou, že proste môžeme ísť za 500 eur do 4-5 hviezdičkového hotela z all inclusive do Turecka. Tuto práve pri tých last minutkách prichádza k tomu, že mnohokrát tie cestovné kancelárie to dávajú pod cenu, pretože oni už tieto kapacity majú vyplatené a niektoré zmluvy sú také, že keby neobsadili lôžko, tak proste ešte sú za to penalizovaní a na druhý rok by možno mali tie kapacity menšie. Takže chcem povedať, že áno, pre klienta je to výhoda. Všetci sme klienti a chceme tie výhodné ceny, ale na druhej strane, z tej druhej strany to chceme vysvetliť, že nie vždy to je o zisku v tom danom kontexte pri tých last-minútkových cenách. Čo by ste odporúčili rodinám s deťmi? Aké typy dovoleniek, kedy to bukovať, aké ideálne obdobie? Pre rodiny s deťmi, hovorím, keď majú detičky 2, 3, už teraz nie je vôbec neobvyklé, že majú aj 4 detičky, takže tam ja odporúčam first momenty, pretože tých ponúk na tých rodinné izby je naozaj obmedzené množstvo. Tak v každom prípade rodiny s deťmi na tie first momenty a last minútky niekto si nemôže tú dovolenku proste naplánovať predom, tak ako som povedala, že nikdy nepoviem, že aj pre takúto rodinu nebude last minútka. Ak chcú ísť viacero rodín, že napríklad, že chcem ísť so sestrou, chcem ísť s bratom, chcem ísť s priateľmi, potrebujeme 3-4 izby, tak to na 100% už v tom first momente, aby si klienti zabukovali, aby mali proste istotu. Aké chyby najčastejšie robia ľudia pri výbere či už dovolenky, alebo možno, že sa zamerávajú zbytočne iba na hotel a neriešia napríklad lety, že sú tam napríklad nejaké nočné lety, deti im nebudú spať alebo také niečo. Čo je také najčastejšie? Myslím si, že naši klienti už sú takí veľmi skúsení, čiže oni si už všetky tieto veci pozerajú, pýtajú sa samozrejme, kedy sú odletové časy, ale mnohokrát pri tých first momentoch my nevieme, kedy sú ešte tie časy. Niektoré, letové časy, niektoré cestovné kancelárie ich doplňajú trebárs až keď dostanú sloty, čiže to znamená, že niekedy v apríli, v máji až vtedy vieme, kedy bude ten klient odlietať, ale v podstate mnohokrát tí klienti už to s tým aj nakupujú, že síce nevedia, berú každú alternatívu, či už ten let bude večerný, alebo či už ten let bude ranný a klient by si sám sebe mal povedať, čo od dovolenky chcem. Či chcem odpočívať, ak chcem odpočívať, ak nechcem ísť poznávať krajiny, ja hovorím, že vtedy je dobré kvalitný hotel, služby dobré a pekné more. A je to jedno, či idem do Turecka, do Tunisu, do Grécka, proste je to o kvalitnom hoteli, peknom mori a dobrých službách. Ak je klient aktívnejší, že chce poznávať, tak je tam tá lokalita veľmi dôležitá, pretože keď chcem ísť napríklad poznať nejaké historické pamiatky, ktoré sú 4-5 hodín cesty, tak tam už pouvažujem, do ktorej oblasti by som rád išiel. Keď idem na týždeň, treba zvažovať, či využijem celý ten all-inclusive, či chcem all-inclusive, alebo stačí mi len polpenzia. Na grécke ostrovy naozaj stačia raňajky, polpenzia, pretože mnohí klienti si požičajú auto, požičajú si motorky a chcú poznávať tie krásy tých ostrovov, tak najčastejšia chyba je, že klient si to nevie sám v sebe zadefinovať, čo vôbec od dovolenky chcem. A potom samozrejme, keď idú partneri a jeden je aktívny a druhý nie je moc aktívny, tak tam je to treba brať ako o tolerancii, aby bol jeden k druhému tolerantný, absolútne bez problémov, keď sa partnerka ležať na pláži
pláži, tak nech leží, keď chce partner spoznávať, tak nech ide spoznávať. Je to určite aj o kompromisoch. Hlavne o kompromisoch. Aby sa tá dovolenka potom vydarila a nebola taká napätá. Mnohokrát sa stáva, že naozaj tí klienti si chcú odpočinúť na tej dovolenke a viete, idú len na ten týždeň. Ideálne za mňa sú tie 2 týždne, celý ten západný sektor, čo je Nemecko, Francúzsko, Dánsko, Anglicko, oni idú od 2 týždňoch a viac. U nás náš klient si nemôže dovoliť mnohokrát 2 týždne, 3 týždne ísť na dovolenku, tak pre nás je to optimálne tých 10-12 dní, ale hovorím, aj ten týždeň vie plnohodnotne využiť a chcem povedať, že aby tú dovolenku si nespríjemnil, tak naozaj ako mnohé veci treba aj tolerovať, lebo mnohokrát tí ľudia idú na tú dovolenku spoločne a 3/4 roka spolu nikde neboli, ani doma sa poriadne nestretli, takže tam si idú všetko vyrozprávať, tak to nie, to radšej nie, to radšej ten drink si dať na tej pláži a sa rozprávať o tom mori a aké krásne počasie. Aké očakávania bývajú nereálne? Povedala by som, že hlavne o tej cene. Mnohokrát klienti očakávajú za nízku cenu veľmi vysoký štandard a služby. Takže tuto by som povedala, že je trošičku možno asi problém. Potom majú očakávania o danej krajine. Možno si len prečítali niekde nejaký článok nejakého cestovateľa, ktorý bol krajinou nadšený a prídu tam a oni sú z tej krajiny úplne rozčarovaní. Ja s obľubou klientom hovorím, že krajina vás buď príjme, alebo vás vypluje. Buď vás chytí za srdce, alebo odchádzate odtiaľ buď nahnevaní, alebo si poviete, že nikdy v živote sem už nechcete proste prísť. Vždy treba ísť do každej krajiny s otvoreným srdcom, s otvorenou myslou. A ja klientom hovorím, že ideme tam ako hostia. Tiež možno niekedy nemám rada, keď sa nejaký zahraničný turista nepatrične správa v mojej krajine, tak nechcem sa správať v cudzej krajine alebo v inej krajine nepatrične aj ja. A to napríklad aj narážam na to, že keď ideme trebárs do tých arabských krajín, kde naozaj nie, že vyslovene musia mať dámy burky, to vôbec nie, oni sú už v tomto veľmi tolerantní, ale akceptujú aj tie tielka, akceptujú aj tie krátke nohavice, ale ja napríklad za mňa vždy sa snažím ako ctiť si tú kultúru tej danej krajine a na opačnej strane vidím, že to prijímajú, že áno, že akceptujem tie ich pravidlá. A to nehovorím, že chodím zahalená, to vôbec nie. Idem len trebárs ako ja som teraz oblečená, takže mám trošku tých častí zahalených viac, jak obvykle. Tento podcast vám prináša Datalink, účtovná firma, ktorá sa stará o financie podnikateľov naprieč rôznymi odvetviami. Spolupracujeme s malými aj väčšími firmami a pomáhame im mať v účtovníctve jasno. Poďme teraz k takým trošku krízovým situáciám alebo reklamáciám a stornu. Čo všetko sa napríklad môže stať alebo dá sa napríklad dovolenka úplne plnohodnotne vystornovať? Možno, že sa to stáva pri tých first minute dovolenkách, že zabukujeme si to niekedy, ja neviem, v januári, vieme, že ideme v júli, lenže deti nám ochorejú, v práci sa akútne nedá odísť alebo proste je milión situácií. Takže ako toto teraz ďalej riešiť? V každom prípade každému jednému klientovi odporúčam poistenie cestovné so stornom. Vždy. Nie je to len o tom, že zakupujem si to len vo first momente, ale keď niekto kupuje aj v last minútke, trebárs napríklad dnes kupuje a o 2 dní cestuje. Minulý rok sa mi stalo, že pán mi telefonoval, že pani manželka odpadla, keď išli cestou na letisko. Stalo sa mi, že klientka vystupovala z auta na letisku, potkla sa a zlomila si nohu. Takže toto všetko podlieha aj v deň odletov
storno podmienkam. A samozrejme závisí to od typu poistenia. To už klient buď u svojho poisťovacieho agenta si vie vyzistiť, alebo v cestovnej kancelárii, alebo u nás v cestovných agentúrach, aké typy poistenia sú, čo ponúka, či sú so spoluúčasťou to storno zájazdu, alebo nie je tam spoluúčasť. V každom ale prípade, keby aj si nekupovali so stornom zájazdu, odporúčame klientom, aby mali poistenie cestovné, pretože v zahraničí sa naozaj môže čokoľvek stať. Bežne každým rokom klienti zostanú v nemocniciach alebo sú operovaní a to sú naozaj veľmi vysoké sumy. Klientka z mojej skúsenosti, ktorá bola v Dominikánskej republike, prestala počuť na jedno ucho, išla do nemocnice. Samozrejme podali jej infúzie, 1600 eur to stalo poisťovňu takýto celý. A to sú také malé sumy, by som povedala. Takže keby klientka poistenie nemala, samozrejme mala by problém s tým, že musela by tam buď dať nejakú zábezpeku, alebo by to musela zaplatiť. Takže v každom prípade, či už kupujú klienti first momenty alebo kupujú last minuty, určite s poistením a so stornom, keď aj je len spoluúčasť 15%, 85% vám vrátia. Vždy je to viac, ako keby ste nemali dostať nič. A tiež mám skúsenosť od takých mladých klientov, ktorí ku mne prišli, tak som im ponúkla zájazd, ponúkla som im poistenie, vysvetlila som im všetky tieto náležitosti. Niekedy si myslím, že tých klientov viac vystraším, keď idú na tú dovolenku, ako im dávam radosti, tak sa tak trpko pousmiali, že áno, že oni už túto dovolenku majú jednu za sebou, že objednali si cez internet. Ponúkalo im poistenie, ale si hovorili, však poistenie máme, to je takéto naše bežné, čo máme v rámci zdravotného poistenia, ktoré nám platí aj v zahraničí. No, dieťa im ochorelo, dostalo kiahne, nemohli odcestovať, 3,5 tisíca ich táto proste neobratnosť stála. Čiže áno, neobozretnosť, lepšie povedané, tak. Aj takéto situácie. Áno, a sú dosť časté, tak preto klientov vyzývame, aby si veľmi dávali pozor na to, že to poistenie nie je už teraz lacné. Naozaj taká štvorčlenná rodina, keď príde, je to 200 eur naviac, niekedy aj viac. A viete, dáte 200 eur na dovolenku, tak zase máte o hotel alebo o služby niekde iné. Takže naozaj treba vždycky myslieť na to, že poistenie je nutné mať. A čo sa týka reklamácií, ja môžem povedať, že možno tým, že moja práca je viac s klientom face to face, mám svojich stálych klientov, tí klienti mi posielajú svojich klientov, takže ja som viac tak naviazaná, že viem, s kým rozprávam, viem sa na neho tak nacítiť, tak poviem úprimne, že za 25 rokov, čo robím túto prácu, ja som mala, hádam, 13 reklamácií. Čo si poviem, že to je absolútne super, pretože tých klientov naozaj sa snažím pripraviť na všetko. Preto aj chodím na tie služobné cesty, pozerám tie hotely. Už mám také tie vytipované veci, že keď upratovačka upratuje, tak len tak nahliadnem, ako to naozaj vyzerá v tej skutočnej izbe. Ale naozaj mnohokrát je to o tom, že mám kolegov, sú veľké portály, kedy pre klientov je oveľa jednoduchšie si to vyklikať. Ale vtedy byť trošičku obozretnejší, že viac si treba naštudovať o tom hoteli, viac si naštudovať o tej krajine a toto je to očakávanie. Že vidím pekné obrázky, vidím, však to tam je dobre, pekne to tam vyzerá a prídem tam a zrazu to moje očakávanie je iné. No samozrejme, tak vás to nahnevá. Ja samotná odporúčam klientov, aj keď teda málokrát to využili. V prípade, ak by bol akýkoľvek problém, nedostali ste služby, ktoré máte napísané vlastne v zmluve, je nutné spísať reklamáciu. Reklamáciu treba spísať na mieste.
To znamená, že keď idete cez cestovnú kanceláriu, je tam vlastne delegát. Delegát vám teda poskytne formulár, niekedy ani ten formulár vám netreba, stačí, keď napíšete reklamáciu ručne. Delegát by vám mal podpísať, že prijal túto reklamáciu. Mnohokrát sa ešte vedia aj na mieste tieto veci vyriešiť. Samozrejme, že keď sa mení izba, a teraz ten delegát proste príde, vymení vám izbu a vy sa vrátite na Slovensko s tým, že napíšete reklamáciu a popíšete vlastne ten skutkový stav. Samozrejme, že vám príde potom odpoveď cestovnej kancelárie, že prijali ste už vlastne tú ponuku na tú zmenu, súhlasili ste s tými zmenami, tak viete, keď už s niečím súhlasíte, nemôžete si potom späť pýtať kompenzáciu. Takže na toto si treba dávať pozor. Samozrejme, mnohokrát je to aj spätná väzba pre tých hotelierov, aby tie služby zlepšili, aby aj pre tých klientov to bolo oveľa výhodnejšie. Prejdeme teraz k financiám. Ako som už na začiatku načrtla, že tie peniaze na účte ešte nemusia znamenať reálny zisk pre cestovnú agentúru, tak čo toto vlastne v realite znamená? No, zas budem oddelovať tú cestovnú kanceláriu a cestovnú agentúru. Ja ako sprostredkovateľ som v podstate platená za sprostredkovateľské služby a samozrejme, že ako bežný podnikateľ delím kam tie peniaze vlastne majú ísť, či už na chod prevádzky, na zamestnancov, na všetky tieto náležitosti, ktoré ako s podnikaním súvisia. Čo sa týka práve tých cestovných kancelárií, tam je to oveľa zložitejšie, preto ako som povedala už niekedy na úvod, napríklad aj tá cena last minútky už mnohokrát nie je o zisku, ale je o strate. V tomto čase veľmi rezonuje palivový príplatok. Niektoré cestovné kancelárie ako pristúpili k vyberaniu palivového príplatku, niektoré nie, ale tiež to len závisí od toho, že niektoré letecké spoločnosti zaviedli tento palivový príplatok, niektoré nezaviedli palivový príplatok. Takže naozaj pre cestovnú kanceláriu, keď v závere napríklad počkrtne ten sumár, tak zistí, že ten zisk, ktorý očakával, nie je až taký, ako by si predstavoval práve pri týchto nepredvídateľných s tým, že napríklad mnohé cestovné kancelárie v tejto chvíli ten palivový príplatok ešte stále ťahajú teda z vlastného účtu. Aké náklady vy musíte plánovať dopredu? Ja ako cestovná agentúra samozrejme potrebujem na chod. Pri tejto službe je trošičku problematické to, pokiaľ hovorím teda, že o sebe, že nie som veľká cestovná agentúra, ktorá má miliónové obraty. Môžeme sa rozprávať o niekoľko 100 000 obratoch, čo sú bežné cestovné agentúry. Hovorím obratom, myslím za zájazdy. Tak u nás napríklad je to, že napríklad sú hluché obdobia. Že napríklad sa nepredáva toľko exotika, ale viac predávame trebárs tie first momenty a tie last minútky na leto. Takže ja musím naozaj uvažovať, že keď mi vypadnú mesiace, ktoré sú také ako ťažšie, ale v podstate nemám tam až taký príjem, tak ja si musím naozaj na celý rok rozplánovať, aby som mala rezervu a vždy s humorom hovorím o mojom kolegovi, keď sa bude na to
pozerať, on mi hovorí, musíš mať rezervu minimálne na 2 roky. Čiže v každom podnikaní by mal mať ten podnikateľ na 2 roky rezervu, ale málo kedy je to pravdou, že sa to stáva. Takže naozaj ja musím plánovať tak, aby tie hluché obdobia, kedy nie je až taký ten veľký predaj, som to vykryla z tých období, kedy boli lepšie. A máte vy sama prehľad o týchto financiách, alebo máte napríklad nejakú účtovnú službu využívate, alebo také niečo, kto vám s týmito vecami pomáha? Samozrejme, mám účtovnú firmu, neviem, či môžem aj povedať, že Datalink. Datalink, keď som prešla, že zmenila právnu subjektivitu zo živnosti na SRO, tak tam už som hľadala odbornú a profesionálnu činnosť, tak Datalink mi bol odporučený ako účtovná firma, ktorá sa naozaj o mňa postará a musím povedať, že v podstate už som 2,5 roka a som veľmi spokojná, pretože ono aj to účtovanie, čo sa týka cestovných kancelárií a cestovných agentúr, nie je bežné. Vstupujú tam rôzni zahraniční partneri, vstupujú tam úplne iné akože vplyvy na tie účtovné operácie. Tak ja som hľadala účtovnú firmu, ktorá toto v portfóliu má. Keď som oslovila aj niekoho iného, netrúfal sa na tieto operácie, tak preto možno som z Lednických rovní, je to 60 kilometrov od Žiliny, ale oplatí sa mi proste akože spolupracovať s odborníkmi a veľmi jednoducho to, že v našom prípade ide, pretože majú tie softvéry tak nastavené, že komunikujeme len mailovo, mailujeme cez cloudy, telefonicky, takže za mňa je to servis veľmi dobrý. Ďakujeme veľmi pekne za takúto spätnú väzbu. Poďme teraz prejsť na budúcnosť cestovného ruchu, možno nejaké automatizácie a samozrejme aj umelá inteligencia. Ako technológie podľa vás menia zatiaľ cestovný ruch? Samozrejme, že technológie pomáhajú, alebo vývoj pomáha vždy. Úplne od párnych strojov teraz ideme elektrickými vlakmi a vlastne používame smartfóny. Je to veľmi dobrá vec na jednej strane a na druhej strane môj syn ako softvérový architekt hovorí, že treba byť obozretný a treba vždycky všetko využívať s rozumom. Technológie by nemali predčiť ľudský rozum, tvrdia, že nie, ale mnohokrát vidíme, že necháme sa nimi viesť. Keď pozeráme v médiách rôzne tie psychologické debaty, tak v cestovnom ruchu nás strašia, že o 10 rokov už nás nebude treba. Ale neverím tomu, pretože pre mňa to stretnutie ľudí tvárou v tvár je nenahraditeľné. Proste mne keď klient stačí, keď sa len tak inak zatvári, alebo proste potrebuje čosi iné, viem to s ním okamžite odkomunikovať. A toto ešte našťastie tá umelá inteligencia nemá. A čo sa týka vlastne ako zas tých technológií v rámci rezervačných systémov, tak to ide veľmi, veľmi dynamicky dopredu a veľmi nám to pomáha. To, čo kedysi, ja som začínala pred 25 rokmi, mne last minútky chodili poštou. Aby ste vedeli, že aby som mohla dať do výkladu, tak mi prišla last minútka poštou. Samozrejme, vtedy toľko tých cestovných kancelárií nebolo. Dnes mi prídu v priebehu hodiny 50, 100 mailov, čo sa proste tak veľmi rýchlo akože menia ceny. A vlastne týmito technológiami umožňuje sa dynamicky vlastne aj tvoriť balíčky, čiže už do toho vstupujú pravidelné linky, vstupujú do toho ubytovacie kapacity a tieto nové technológie to v jednej tej chvíli veľmi rýchlo takto dajú dokopy, čo napríklad mne by trvalo oveľa dlhšie, keby som to mala spárovať. Takže za mňa technológie treba využívať,
a obozretne. A využívate v súčasnosti umelú inteligenciu v práci? Využívam umelú inteligenciu hlavne na tvorenie plagátov, tvorenie vlastne obsahu facebookového. Skôr to využívam len na marketing. Zatiaľ som ešte nenašla, alebo nemala som čas sa s ňou porozprávať viac na inú tému, ale čo sa tohto týka, pre mňa to je veľké uľahčenie, pretože pokiaľ som vytvorila už len nejaký plagát do toho výkladíku, tak trvalo to nejakú dobu, respektíve som niekoho zamestnala, aby túto časť robil. Takže samozrejme umelá inteligencia je v tomto naozaj veľmi dobrá. Ako si myslíte, že bude cestovanie vyzerať za takých napríklad 5 rokov, čo sa týka všetkých týchto moderných systémov a umelej inteligencie? Pôjde to nejako dopredu? Ak by som mala hovoriť len o horizonte 5 rokov, poviem úprimne, že stále si myslím, že človek potrebuje komunikovať s človekom. Neviem, do akej miery pustíme tú umelú inteligenciu, pretože vie robiť aj chyby, viete. A tam už potom len stala sa chyba, no chyby sa vždycky môžu proste akože stať. Rozmýšľam tak nad tým, že jak to môže o tých 5 rokov vyzerať. Keď sa ma opýtate možno o 15 rokov, tam čakám, že už naozaj možno fakt už nás nebude ani treba a príde klient, dá si parametre úplne na mieru, pretože v tomto je tá umelá inteligencia bravúrna v tom, že sa učí na tom človeku. Čiže keď on už si naozaj zadá všetko, čo tam proste chce, tak tam už nebudem mňa potrebovať ako toho človeka, a keď si to pozrie, prečíta recenziu, ktorá mu bude ešte ponúknutá, že je naozaj veľmi dobrá, tak tam si naozaj predstavujem. O tých 5 rokov ešte mám nejakú šancu, ale o tých 15 rokov tam už uvidíme, ako sa to bude naozaj vyvíjať. Nakoniec ešte tu mám pre vás také rýchle otázky pripravené. Nech sa páči. Takže môžete tak trošku stručnejšie odpovedať, len aby sme možno, že aj klientom dali nejaké rady, tipy. Vaša obľúbená destinácia? Ja som talianofil, tak pre mňa je Taliansko, Amalfi, Positano, Sorrento, Ischia, Capri, Neapol, to sú proste moje destinácie. No ja už v hlave mi idú špagety, pizza. Áno. Áno. Všetko toto. A limoncello, hej. More alebo hory? More. Najviac podceňovaná krajina? Myslím si, že je to Albánsko a Čierna hora. Čiže doporučujete, určite. Najobľúbenejší typ dovolenky? Pobytovo-poznávací. Ja potrebujem mať aj pohyb. First minute alebo last minute? V mojom prípade first moment, lebo potrebujem presne plánovať, a keď chcem hotel, ktorý mám obľúbený, tak viem, že už v last minútke nebude. Aby už ešte bolo miesto samozrejme. Tak, presne tak. A krajina, ktorú by mal podľa vás navštíviť každý? Toto je veľmi ťažká otázka. Tak keďže som ten talianofil, tak Taliansko určite. A začať tým Rímom. Tam vedú všetky cesty. Áno, presne tak. Pani Brezaniová, ďakujeme veľmi pekne za tento rozhovor. Ak by ste ešte možno, že mali dať jednu radu človeku, ktorý aktuálne vyberá v súčasnosti dovolenku, tak čo by to ešte také bolo? Hlavne, aby vyberal v pokoji, vedel, aký má cenový limit a nenahneval sa, keď v tej cenovej relácii nenájde, buď si trošku priplatí, alebo si povie, našporí ma na budúci rok, určite pôjdem na lepšiu dovolenku. Ďakujeme veľmi pekne. Milí diváci, pokiaľ sa vám táto epizóda páčila, budeme radi za odber, zdieľanie alebo doporučenie nejakému kamarátovi a vidíme sa pri ďalšej časti. Dovidenia. Ďakujem krásne, dovidenia.